ja to nebudem zdržovať, pokračujeme ďalšou témičkou. Moje meno je Laco Gažo a ja by som vám dneska teda niečo povedal o správe Tomcatov a v podstate o takej reálnej skúsenosti, akú sme my s tým mali. Neviem, koľký z vás, ale pravdepodobne tým, že ste na Java grupe, tak asi Tomcat ako taký relatívne poznáte. Ja by som spravil možno takú malú rekapituláciu, z čoho v princípe Tomcat pozostáva, lebo to je dôležité pre tie ďalšie kroky. Sú tam nejaké skripty, ktoré vedia zastaviť a spustiť samotný Tomcat. Nachádzajú sa v tom adresári bin. Sú tam nejaké spoločné knižnice, oni sa väčšinou nachádzajú v tom lib adresári už v týchto novších verziách. Sú zdieľané medzi konkrétnymi inštančnými aplikačnými kontextami, ktoré sa nachádzajú v tom adresári weba, tam kde vlastne nadeployujeme svoje varka a potom sú tam samozrejme nejaké logy. V princípe takáto štruktúra, pokiaľ vyvíjate tú aplikáciu, tak tam nejaký problém nie je, proste rozbalíte svoj Tomcat, nahodíte tam aplikáciu a spustíte to, viete to ovládať či už z Eclipse, alebo z IDE, alebo z hocičoho iného. Na takéto základné prípady to nejaký problém samozrejme nie je. Z pohľadu administrátora to však potom neskôr problémom môže byť a je to najmä z týchto 5 bodov, ktoré ja som tak sa snažil zhrnúť. Môžete mať viacero serverov, tak nejakým spôsobom to treba manažovať toľko rôznych inštalácií. V rámci toho servera môže byť viacero inštancií, to znamená, že nemáte tam len jednu aplikáciu nahodenú, ktorá počúva na jednom porte, ale takýchto aplikácií tam môže byť nahodených viacero. Pretože ten samotný server je povedzme preškálovaný a chcete ten hardware nejakým spôsobom využiť. Máte nejaké klastrové prostredie, kde tie inštancie majú cca rovnakú konfiguráciu, minimálne majú nejaké zdieľané knižnice a musíte s tým nejako sa popasovať, musíte spraviť nejaký skript na to, aby sa to jednotne všade nasadilo a tak ďalej. Samotný Tomcat v tomto momentálne nie je nejaký silný a ani tá komunita okolo toho nevyzerá, že by sa išla sústrediť na to, ako uľahčiť administrátorom tie Tomcaty spravovať. Čiže okrem toho bin adresáru, tak moc toho na internete asi ani nenájdete. No a pokiaľ nie ste ochotní zaplatiť za TC server od SpringSource, tak v podstate iné administračné nástroje nenájdete. By the way, tá licencia stojí okolo 3000 eur na server alebo tak nejak. Takže je to trošku odpudzujúce. Keď nasadzujeme inštancie na server, že ich je viacej, keď máme tento prípad, tak ja by som to zadefinoval v podstate dva také pojmy. To je template a inštancia. Template je to, čo je rovnaké pre každú tú inštanciu. Čiže väčšinou sú to nejaké konfigurácie logovania, to znamená, že logujeme určitým levelom v produkcii, logujeme do súboru, logujeme treba do databázy a tak ďalej. Má nejaké spoločné knižnice. Napríklad môže to byť Hibernate. Nemá zmysel ho kopírovať po každej aplikácii, vieme, že bude vždy v tejto verzii, ušetríme pamäť, miesto a tak ďalej. Má nejaké spoločné resursy. Resursy sa dajú v Tomcate definovať pomocou JNDI. V Springových aplikáciách to nemusí byť ten prípad, môže to byť nejaký properties file alebo čokoľvek. Čiže to template to je vyslovene nejaký ten základ, ktorý potom per inštanciu vlastne využíva. V rámci tej inštancie potrebujeme samozrejme nasadiť tú konkrétnu aplikáciu, tá je reprezentovaná nejakým štandardným WAR-filom a má to zmysel to mať oddelené, pretože môže byť v rôznych verziách. Povedzme si nejaké klastrové prostredie, na jeden node idem nasadiť novú verziu, tak ten zhodím dole, nasadím tam novú verziu, zatiaľ tá predchádzajúca verzia funguje ďalej a tak ďalej. Samotná inštancia má samozrejme svoje vlastné logy, má svoju špecifickú konfiguráciu, napríklad na databázu alebo na mail server a rôzne
rôzne tie aplikácie môžu byť nadeployované v rámci tej inštancie. Ako to teda štandardne vyzerá s tým Tomcatom, aspoň minimálne toto je moja skúsenosť, prídem do toho Tomcatového adresára, zavolám shutdown.sh. Za chvíľku zistím, že to nebolo zabité. Spustím PS, AUX, blablabla, hľadám tam ten proces. Killnem ho na záver. Výborne, podarilo sa mi to. Po čase zistím, že je dobré tie logy aj niekam odsúť na bok, čiže presuniem ich a potom spustím tú inštanciu znovu. No, určite vás to už prestalo baviť, asi máte každý svoje vlastné skripty, Boh vie akokoľvek komplexné, čomkoľvek napísané. My sme s týmto museli tiež bojovať nejakým spôsobom a práve preto vzniklo niečo, čo sme veľmi jednoducho nazvali, volá sa to Tomcat Control Center. Nájdete to na GitHube ku podivu, rozhodli sme sa to vypublikovať, čiže neváhajte na stránku, je tam aj taký krátky popis, že ako to funguje. No a čo to teda je? Ako som začal, je tam za tým ten koncept, že máme tu nejakú šablónu, ktorá nám umožňuje vytvoriť minimálne jednu, ale môže byť z tých inštancií samozrejme viacero. Ale čo je na to najdôležitejšie, že ich ovládame z jedného bodu, z jedného miesta. Pomocou sady nejakých skriptov. Pretože to má byť jednoduché, tak tých skriptov fakt nie je veľa. Samozrejme štart, to sa väčšinou vyjde. Potom je tam taký jeden menší podskript, by som to nazval, že Start Secure. Neviem, keď ste sa stretli s tým, že potrebujete bežať virtual machine pomocou security manažera v sandboxovanom prostredí. To znamená, že nemá prístup napríklad na predom zadefinovaný file systém, predom zadefinované protokoly a tak ďalej. Samotnú tú mašinu viete obmedziť, to je vlastne security opatrenie. Tak to viete spustiť aj tu. Potom je tam magický a mnou veľmi obľúbený Stop Force, ktorý tiež síce zavoláva shutdown, ale keď sa mu to nepodarí, tak vzhľadom na to, že si vie monitorovať pít toho procesu, tak ho rovno zabije. Nemusíte tam vykonávať PE2. Pre tých super lenivých je to aj Restart Force, čiže to reštartne samozrejme. A pre tých úplne extrémne lenivých je tu, že vám tie logy aj zabackupuje, čiže vytvorí adresár s timestampom a viete sa k ním potom spätne dostať. Okay. Toto sú v podstate aspoň mnou veľmi často používané príkazy. Potom sú tam nejaké, že v akom je to stave a ešte eventuálne, keď chcete získať nejakú informáciu o hýbe a v akom nejaký dump threadový spraví, takže dá sa aj to. A na záver je tam špeciálny skript, keď máte viacero tých inštancií, tak keď vám spadne server, je dobré, aby sa tie inštancie samozrejme automaticky naštartovali, tak je tam jeden taký skript, ktorý na to podľa definície naštartuje tie inštancie, ktoré ste si zadefinovali. Navyše, okrem týchto skriptíkov, vzhľadom na to, že tých inštancií tam môže byť viacej na tom jednom serveri, tak z jedného miesta viete ovládať aj tzv. Resourcy v rámci toho JNDI. Keď používate JNDI, tak je tam taký Pythonový skript. Ten vie tú konfiguráciu v súbore server.conf zmeniť automaticky, čiže vlastne prepasuje váš XML súbor a podľa tej konfigurácie ho zmeniť. A používa na to CSV súbory, v ktorých sú zadefinované per konkrétnu inštanciu konkrétne parametre. Či už na definíciu prostredia, čiže keď chcete zadefinovať veľkosť pamäte, veľkosť pergenu alebo veľkosť stacku, keď chcete zadefinovať databázové, mailové, RMI alebo environment resources, tak proste všetko to spravíte v týchto jednotných fajloch. Čo sa môže stať v tomto momente, keď vám o tom hovorím, že to fakt, že CSV súbory, áno, má to veľmi praktický význam. Keď si predstavíte, že tam máte povedzme že 20 inštancií a každej chcete priradiť jedinečný port, tak mne to prišlo úplne jednoduché
zobrať to do Excelu, tam to otvoríte, tam to prepočítate a vy exportujete do CSVčka. Brutál jednoduchá vec. CSVčko je ľahko čitateľné, ľahko spracovateľné, čiže to je ten hlavný dôvod, prečo takáto podpora tam existuje. Aby som to zhrnul, čiže aby to nebolo zložité, tak TCCčko v krátke je úplne jednoduchá sada skriptov, rozdeľuje to na tú templateu a nejaké inštancie a máme okolo toho nejaký centralizovaný manažment. Takou hlavnou nevýhodou, čo si ja myslím, že reálne až tak nenastáva, že je to bashové prostredie musíte mať, čiže je to Unix-like systém, ale keď to nasadzujete na servery, tak väčšinou to asi nerobíte na Windowsoch. Do budúcna je možno taká multiplatformová podpora, že v developmente tiež pomôže mať rozbehané to prostredie jedna k jednej, ale momentálne to tak nie je. Nemáme ešte doriešenú podporu na Docker, to možno niekedy neskôr. A možno niekomu by vadilo, že tam nie je nejaké krásne grafické používateľské prostredie. To tam žiaľ Bohu ani asi nikdy nebude, pokiaľ tu nepríde nejaký veľký dobrovoľník a chcel by to naimplementovať. Nevidím v tom však nejaký prínos. Skripty síce máme, môžeme ich môžeme ovládať tie inštancie, ale keď máme veľa serverov, tak má zmysel mať také to jedno veľké červené tlačítko, stlačiť ho a na všetky to rovnako rozhodiť. Ja už som aj minule hovoril o tom, ako vlastne využívať tzv. DevOps nástroje, konkrétne v tom prípade to bol Chef. Chef pre zopakovanie je nástroj na správu infraštruktúry. Je ich samozrejme viacej takýchto nástrojov, Puppet, Slave Engine a tak ďalej. Môžete si napísať aj vlastné skripty, keď sa vám páči. Čuduj sa svete, existuje projekt, takzvaná kuchárka na TCC, ktorou si môžete toto prostredie rozbehať pomocou Chefu. Tiež to nájdete na GitHube. A obsahuje v princípe 3 veci plus jednu. Samozrejme nainštaluje toto TCC. Podľa konfigurácie vám pripraví tú šablónu, alebo eventuálne aj viacero šablón, občas to má zmysel. Záleží podľa toho, aký máte veľký server a koľko tam to chcete napákať. Pripraví vám prostredie pre tie konkrétne inštancie, ale nerobí to, že vám tam nainštaluje tie aplikácie. To už je plne vo vašej kompetencii, napríklad stiahnuť tie warfily z nejakého Jenkinsu, alebo si ich tam manuálne potom nakopírovať, alebo čokoľvek iné. A pokiaľ používate New Relic na monitorovanie, tak dokonca je tam priamo podpora, že dohodí New Relic na konkrétne inštancie. Tým, že sme vlastne sa týmto zaoberali, je tam kombinácia nejakých bashových skriptov, je tam nejaký šéf, tak sme sa aj čo to naučili, čiže berte to aj taký nejaký príkladový projekt, ako sa vlastne ten šéf používa aj u nás a možno, že sa niečo z toho naučíte. Pokiaľ ste ešte nezaspali, táto kapitolka je taká, povedal by som už detailná, že ako si to TCC rozbehať pomocou toho šéfu. Ja to nechám samozrejme v tej prezentácii. Môžeme si to tak rýchlo preklikať, aspoň aby ste mali predstavu, že ako zložité to cca je na serveroch vo vašom prostredí. Tým, že sa to nachádza niekde public, tak prebiehajú tam nejaké zmeny, tak buď si to môžete naklonovať do vášho shell repozitára nejakými takýmito komandami. Eventuálne je to aj publicly available na tom Chef supermarkete, takže to je úplne na vás. Pripravíte si vlastné prostredie Chefu, do tohto detailu už nepôjdem tu na. No a samozrejme, dobrou praxou je vytvoriť si tú nejakú kuchárskú knižku, ktorej idete nainštalovať ten váš konkrétny server. V tomto prípade sa to bude volať MyCookie. No a prvým krokom je povedať tej kuchárke, respektíve pôjdeme používať samozrejme TCC cookbook, že kde sa to nainštaluje, aký user sa použije. Čiže dám si nejaké 3 atribúty.
Druhým krokom je povedať, že akú tú templateu idem vytvoriť. Je to v podstate taký objekt, kde poviem, že idem nainštalovať šablón Synapso, bude to 7-čkový Tomcat, ktorý je momentálne iba podporovaný. A hej, je to také špecifické zatiaľ, ale pohybuje to len jeden Tomcat, ale nie je problém rozšíriť o nejakú inú verziu. A eventuálne idem povedať, že chcem tam stiahnuť aj nejaké linky, tie, ktoré sú spoločné. Momentálne podporovaný je globálny Maven repozitár, čiže poviem v takej tej skrátenej notácii, čo chcem stiahnuť. A ten recept, ten templateový sa o to automaticky postará. Nakoniec poviem, že chcem vytvoriť konkrétnu inštanciu, ktorá sa bude volať, že SynDev, povedzme, bude používať template Synapso a bude bežať pod definovaným užívateľom. Vtip je v tom, že TCC v pozadí vyžaduje toho používateľa na spustenie a na samotnú manipuláciu, čiže máte veľmi pekne oddelené, pod ktorým užívateľom to beží, nebežíte všetko samozrejme pod rútom. A viete tie procesy aj pekne vidieť, že ktorý koľko spotrebuje, má to oddelený svoj environment a tak ďalej. Na záver treba povedať, vzhľadom na to, že sa tu používa tzv. Wrapper pattern tých kúpokov, že kde sa nachádzajú tie konkrétne súbory a povieme to takým spôsobom, že prepíšeme niečo, čo sa volá template, že sa nachádza v tom našom. Lebo inak sa použije default, ktorý sa nachádza v tom PCC. Taká malá odbočka, ak používate nejaké databázy, samozrejme všetko to nie je problém, v tomto prípade je to nejaký Postgres, tu si zadefinujete nejaké connections, vytvoríte databázu, vytvoríte usera a tak ďalej. Na záver poviete, že chcem TCCčko, chcem, aby mi vytvorilo templatey, chcem, aby mi vytvorilo inštancie a v prípade, že chcem ešte aj monitorovať, tak TCC URL zabezpečí tú ďalšiu logičnú časť. Ak máte konkrétne resursy, čiže tie definície na databázu, na mailový server, tak viete centrálne manažovať pomocou tých CSV súborov, že čo sa tam má nachádzať. V tom svojom kúpuku prepíšete jeden z týchto, ktorý si myslíte vlastne súborov, zadefinujete tam konkrétne parametre a tou inštaláciou samotnou sa všetko automaticky vykoná na vás. Monitorovanie je na úrovni Javy možné robiť v podstate dvojako. Buď to robíte nejakým externým systémom a vtedy potrebujete zapnúť nejakú JMX konfiguráciu. JMX konfigurácia pozostáva vlastne z dvoch častí. Zadefinujete nejaké meno, heslo v supertajnom súbore, niekde si umiestnite, v tomto prípade je to nejaký JMX properties. A potom v tom prostredí samotnom poviete, že chcem používať JMX a vtedy tá Java inštancia sa naštartuje pomocou JMXu. Alebo použijete ten, ako som spomínal, New Relic, ten si nainštaluje svojho vlastného Javového agenta a ten agent sa potom stará o posielanie tých údajov ďalej. No, tak to by bolo asi tak zbežne rýchlo všetko, že čo sa dá na manažovanie použiť momentálne na Tomcat. Ak máte nejaké otázočky, tak sem s nimi smel. Ja možno mám otázku na tie skripty, ktoré reštartujú inštancie a štartujú, či one čakajú, kým tá inštancia sa naštartuje, až vtedy dajú nejakú startnú hodnotu, či viem si to cez nejaký Bamboo alebo Jenkins odchytiť, že ako to skončilo vlastne ten štart, reštart a tak ďalej. Dá sa, tieto v princípe, oni ako v podstate fungujú tie skripty. Tento štart, on nerobí nič iné, len v pozadí zavolá Catalina a štart. Čiže tam sa dá v podstate zavolať aj run a ten by v podstate trval
roku, ten by v podstate trval nekonečne dlho. Čiže niečo také ako, že by si počkal a on by ti dal len notifikáciu, to by asi neišlo bez nejakého loopu, ktorý by to kontroloval spraviť. Lebo ten script automaticky skončí. Keď je cez štart, tak on vlastne sa spustí v poradí. Jasné. A nie je tam vlastne tá spätná väzba, že naštartoval som, Není tam tá spätná väzba. Ono v princípe, pokiaľ sa tam nevybuduje nejaký vlastný mechanizmus, tak to ani sa nedá doceliť, ty by si musel monitorovať log. Ale možno, že to má zmysel, že by sa tam niečo také doimplementovalo. Že by sa tam pridali nejaké watchdogy? Nejaký, presne tak, na log file, že kedy sa vypíše server. Ale celého číselného štartovacieho. Stačí, že monitoruj toto a je to dobré. Čiže znamená to, že vytvoriť issue, nájsť kontribútora a dofixovať. Myslím si, že by to nemuselo byť veľmi zložité. Minimálne keď máš takúto ideu, tak je dobre to tam vyreportovať, nech sa na to nedá. Áno? Sice nemám veľký experience, ale čo je taká obrovská výhoda proti tomu, že celé toto manažovať cez Puppet alebo Chef? Ako, chápem, že to je kombinácia s tým, ale prečo nejde to iba cez Chef, ale cez celé, ako, čo to máš taká pridaná hodnota? No, v princípe, že je za tým trošku aj samozrejme histórie, že prečo to nie je iba cez Chef, ale sú tam tie skripty, keď musíš zasiahnuť. Čiže keď manuálne sa potrebuješ na ten server dostať a potrebuješ použiť takéto veci, tak tie skripty tam proste sú. TCCčko to nie je žiadny zázrak, mimochodom, ono len v princípe oddeluje tie dve veci, tú template a tú inštanciu. Čiže nič neštandardné sa tam nedieje, je to fakt úplne jednoduchá záležitosť, len ti to pridáva tú možnosť, že máš tam tie skripty a vieš to nimi ovládať. A práve na to tam je potom aj ten kúsok, ktorý to centrálne zase umožňuje celé nejakým spôsobom ovládať. Môžeš to spraviť vlastnými akože vo vlastnej réžii si to všetko celé napíšeš, tak to je to na jednom mieste. Je to taká granularita, by som to nazval. Ešte ma napadá, JBoss, čo má vlastne svoj server, tam ten je tiež na tom, keď je nejak postavený, nie? No, nejakú časť toho v Tomcatu používajú, ale oni majú vlastný stack a dokonca momentálne majú tam špeciálny projekt na vybudovanie web servera, takže JBoss je taký dosť špecifický v tomto, oni v princípe nekopírujú z tej komunity. Či oni nemajú ten management nejaký lepší? Oni majú ďaleko ďalej ten management, oni majú vlastnú CLI konzolu, dokonca majú RESTové API a je to veľmi komplikované, čo sa týka akože tej podpory, lebo je to enterprise grade, si to nazveme, je okolo to aj dokumentácia a tak ďalej. Len je potom na zváženie, že či chceš použiť JBoss, alebo chceš použiť Tomcat, lebo JBoss nám predsa nabaluje oveľa viacej veci ako Tomcat. Pokiaľ JBoss nepotrebuješ, tak je v princípe zbytočný. Dobre, tak tým pádom, že asi nie sú ďalšie otázky. A? Ja mám ešte takú hĺbku, že momentálne tam podporáte nejaký New Relic na nejaký monitoring niečoho. Napadlo vám nejaký web servisový export, ja neviem, že pre nejaké externé systémy trefnem, že pre nejaký ZX alebo nejaký SCOM alebo hocičo, také enterprise grade. Áno, napadlo. Pre Zabbix dokonca konkrétne mám praktickú skúsenosť, je to veľmi ťažká téma, čo sa Zabbixu týka. Existuje jeden projekt, volá sa Zorka, ktorý sa dokáže pomocou JMX v princípe pripájať na Javu ako takú a vie monitorovať. Treba niekoho, kto to reálne tam napíše. Ja len, že či je to nejaká priorita pre vás, alebo to proste absolútne nie je zaujímavé.
Mojou skúsenosťou zo Zabixu by som skoro išiel do asi systému, ktoré sú také pokročilejšie, čo sa týka tej rýchlosti a klastrovateľnosti, ako je napríklad Sensu alebo tieto nové systémy. Takže tam skoro vidím priestor, lebo... Preto som hovoril, že spraviť to čisto formou nejakého web-servisového interfejsu. To nie je viazané na konkrétny ten konektor si nikto už ľahko napíše, lebo to... Na to máš JMX. To ti je lepšie použiť JMX ako teraz, že by my sme písali web servisy. Okay. Keď sa nad týmto ty akože zamýšľaš, tak určite choď cez JMX. Napríklad to bolo aj s JBossom, že oni do verzie 6 mali podporu, že cez JMX sa dalo monitorovať a od 7 to v podstate zrušili a majú tam vlastné restové API, na ktoré treba spraviť zvlášť konektor. Čiže každý môže mať iné, ja neviem čo má IBM zase tam pod palcom, ale JMX je štandard v princípe na takéto veci. Výborne. No tak ešte vás vyzývam samozrejme na prudkú diskusiu pri pive a pri iných alkoholických a nealkoholických nápojoch. Znovu zostaňte a ďakujeme za pozornosť samozrejme a vidíme sa o mesiac.